Ahojte, tu Martina Benediková z Kasovie Realitas a práve sa nachádzam v Prešove, kde som si pre vás pripravila na predaj tento rodinný dom. Bungalov je postavený na 5-árovom pozemku so zastávanou plochou 179 m štvorcových. Je rozdelený na dennú a nočnú časť. Hneď pri vstupe nájdeme prvú kúpeľňu s toaletou a prechádzame do priestranej obývačky prepojenej s kuchyňou. Ďalej hlavná spálňa so šatníkom, 3 izby, druhá kúpeľňa s toaletou a technická miestnosť s práčovňou. Niekoľko budov v okolí sa využíva aj na podnikanie, takže tento dom môže v budúcnosti slúžiť aj na takéto účely. Ak vás táto nehnuteľnosť zaujala, tak vás rada privítam na obhliadke. Prajem pekný deň, dovidenia!